Ach, zas ti niečo je, zas ti niečo vadí. A prečo ten olej tečie? Áno, aj toto si možno niektorí z vás povedali. A dneska sa preto ideme na to pozrieť a povedať si niečo aj také iné ohľadne motorov M57. Možno to poznáte, možno nie. Je to veľmi spoľahlivý motor z dielne BMW, avšak aj M57 trpí nejakými nedostatkami, ktoré nebývajú zväčša drahými, ale vedia poriadne potrápiť. Sú to nejaké úniky oleja, chladiacej kvapaliny, pridreté termostaty, alebo napríklad zvýšená dymivosť v spojitosti s nevymeneným separátorom oleja. Samozrejme, chybné bývajú aj výrivé klapky a rôzne takéto veci, preto hovorím, dneska si to pozrieme trošku obsiahlejšie, povieme si o tom niečo viacej, že teda aj M57, ktoré sú, áno, ešte raz poviem, veľmi, ale veľmi spoľahlivými motormi z dielne BMW, stále sa nájdú nejaké veci, ktoré žiaľ vyžadujú nejakú pozornosť a napriek tomu niektorí ľudia hovoria, že tieto motory nevydržia, nie sú spoľahlivé a sú to len injekcie, do ktorých vlastne tlačíte peniaze. Takže vidíme, že si krásne chrochce. Myslím si, že môžeme si ísť povedať niečo viac o týchto motoroch. Dámy a páni, vítajte, moje meno je Palo a dneska sa, ako hovorím, pozrieme na trošku inú stránku veci, čo sa týka motorov M57. Z pohľadu užívateľov medzi najspoľahlivejšie patria práve, čo som dneska tak laicky zistil, 3,5, čo sú vlastne 3 litre Twin Turbo, s týmto označením, či to bola 3, 335D, E60, 535D, alebo táto X5 s označením 35D, alebo teda 30 SD. Tam je len zmena označenia, inak je to veľmi to isté a totožné. Už sme si museli dať takúto zimnú výbavu, predsa len už není sme najmladší a nie je také teplo, aby sme tu behali v kraťasoch. Niektorí ľudia samozrejme nás vedia prekvapiť a behajú aj v takýchto teplotách v kraťasoch, ale my nie, nám je zima. Poďme sa teda na to pozrieť, poďme si povedať, čo býva problémom pri M57, či to je M57, M57N alebo M57N2, teda konkrétny motor, ktorý sa dával aj do generácie E70 pred facelift. 3.5D alebo 3.0D, ako sme si už spomínali. Priatelia, ale keďže je zima aj mne a poďme si to povedať pri nejakej menšej jazde. Poďme na to. E70 inak má niektoré veľmi zaujímavé také vecičky, ktoré som sa nedávno dozvedel a je to v spojitosti vlastne s palubnou doskou, alebo teda s týmto ovládaním palubnej dosky, ale to si dneska hovoriť nejdeme. Ako som spomínal, aj M57 trpí nejakými neduhmi, je tam proste niečo, čomu musíte venovať zvýšenú pozornosť. Samozrejme, nejdeme sa baviť o napríklad vstrekoch, ktoré by ste mali riešiť pri už vyššom nájazde kilometrov, jednoducho je to normálna vec, ktorá vás môže potrápiť a ktorá vás určite počká aj v hociakom inom, či už aj koncernovom aute, alebo fakt, ako je to naozaj jedno. M57, či to je N-kový alebo N2-kový motor, celkovo M57, dosť častým problémom býva zlá remenica. Veľa ľudí odporúča značku remeníc Corteco. Ja s Cortecom až takú skúsenosť nemám. Ja som vždycky dával, aj tuto som dával značku buď Swag alebo Feby. Za mňa je to OK, čo sa týka pomer cena kvalita. Vydrží to, sú to dobré značky. Od Feby som kupoval koľkokrát aj podvozkové diely, takže nie je s tým žiadny problém. Takže na moje odporúčanie, keď máte niekto iný skúsenosť s inou značkou, jasné. Ja mám skúsenosti s týmito značkami. Pri jednoducho vyšších nájazdoch kilometrov býva problém tá remenica. Ona môže robiť také veľmi zaujímavé zvuky, čo napríklad mne robila moja bývalá 39, lebo tam sa raz už remenica menila, ale bola to značka top kvality, ktorú ja som v živote nevidel, nepočul. Toto mi tam dal mechanik, ale však odtedy som mechanik samozrejme zmenil. A ono to robilo také divné zvuky, až tak hnusné. Nebolo to počuť, keď som stál napríklad na mieste, trošku som pridal plyn, aby som zvýšil otáčky, nebolo to počuť, alebo v lete, keď som zapol klímu,
taktiež to moc počuť nebolo. Ale hovorím, toto býva dosť častým problémom, môže sa to prejaviť tak, že vidíte proste kontrolku baterky napríklad, alebo že vám ide ťažšie volant. Netreba si to mýliť, keď odchádza alternátor, jednoducho začne vám tu svietiť vianočný stromček, DSCčko, štvorkolka, proste všetko sa vám povypína, vidíte tu všetko pozapínané kontrolky. To je zase úplne iný prípad a alternátor, mne sa to už na 2 autách podarilo, teda som zistil, čo to spraví, keď odíde alternátor, ale keď odchádza remenica, cítite skôr spálenú gumu, lebo ten remeň sa v podstate točí na prázdno, alebo teda vlastne remenica máte veľkú kladku, v ktorej je vlastne guma, takže ona už keď praskne, alebo že teda stratí tú svoju funkciu, tak robí žiaľ presne takéto. Ďalšou vecou, ktorá na M57 odchádza, priatelia, samozrejme termostaty ľúbia byť priškrtené. E53 160 kW príbeh môj, ktorý sa stal mne, bol problém taký, že ja som vymenil všetky termostaty, lebo boli tam 2. Podľa generácií samozrejme sa montovali buď 2 alebo 3, ale 2 boli štandard klasický, štandardný, ten hlavný termostat na celom chladiacom obehu a potom bol ešte jeden taký malinký prídavný šulček o veľkosti asi centrofixky, ktorý bol vlastne v nádobke na chladiacu kvapalinu a proste mne to auto robilo to, že stále mi teplotu vody ukazovalo mierne pod stredom, ale cez skryté menu mi ukazovalo, že sa voda zohrieva dobre. Všetko proste bolo vymenené, nič nebolo priškrtené. Teraz nedávno sa to v E53 klube riešilo zase. Proste osobne si myslím, že je to skôr viac menej taká choroba tých aut, lebo mne sa nestalo, že by sa ten motor prehrieval. Či bolo leto, zima, v lete klíma, všetko v pohode, proste, ale toto som si všimol, že jednoducho robilo toto auto, nevedel som z akého dôvodu, ale jednoducho stalo sa to. Ďalšia vec, alebo ďalšou z mnohých vecí, ktoré na M57 odchádzajú, tak samozrejme EGR-ka. Veľa ľudí robí to, že EGR ventil jednoducho odstaví aj cez diagnostiku, EGR ventil vyberie alebo ho nechá aj tam. Proste cez počítač softverovo je odstavený, auto s tým nemá absolútne žiadny problém. Bývajú nie tak často, ale bývajú problémy aj s DPF filtrami, ale nie všetky generácie DPF filtre majú. Lebo DPF filter sa dával voliteľne od 2006. Niektoré 53, dávam toto do príkladu, lebo tam sme sa s tým mohli stretnúť docela často. A niektoré 53 160 kW 3 litre mali DPF filtre, moja napríklad nemala, proste bolo to voliteľné. Jak si to zákazník navolil, tak mu to namontovali. S tým spojené samozrejme môžu byť aj, lebo niektoré generácie mali, niektoré nemali. Výrivé klapky, najjednoduchšia vec, odstrániť, dáte proste sanie dole, vyberiete ich, vyčistíte to, není problém, pretože dlhé roky robili kovové a ona keď sa proste zlomila, nasalo to do valcov, proste motor KO a mohli ste dať veľmi, veľmi pekné peniaze za servis motora, aby ste ho vlastne zachránili. Ďalšou z vecí, ktoré na M57 odchádzajú, už okrem teda týchto vymenovaných, bývajú štandardné nejaké potlakové hadice, vzduchové hadice alebo hadice na intercooler. To už býva väčšinou problém M57 N2, keďže intercooler je, vieme, kde je uložený, ale býva tam taká červená hadica, ktorá ide do takej plastovej príruby. Keď vidíme, že je oslzená od oleja, proste už môže byť problém. Nie vždy, ale v drvivej väčšine prípadov už to problém býva. Treba tomu venovať pozornosť, pozrieť to, či to niekde neslzí. Býva to jednoducho problém. Tak ako som spomínal, vyššia dymivosť, alebo že sa vám zdá, že proste auto žere olej, vo väčšine prípadov je problém ten, že ľudia nevymenia separátor oleja. Ľudia na to serú a pritom to není drahá položka, stojí to možno okolo 30 € momentálne, nejaká Feby, alebo originál dielu bude samozrejme drahší, ale nemusíte tu kupovať originál. Niektoré tieto diely sú také, že bude to len taká v kope plastová krabička a niektoré to majú úplne inak, že to je plastová krabička aj s takým papierovým filtrom, to tam vidíte vo vnútri. Proste ľúbi to odchádzať, auto môže proste dymiť alebo mať spotrebu oleja, lebo veľa ľudí naozaj to nemení, nevie o tom, že sa to má meniť, lebo proste sú ľudia nastavení tak,
Je to doživotné, nemusím to absolútne riešiť. Není to samozrejme pravda. Takto to funguje aj s motorovým olejom, longlifeové intervaly, čo ľudia ľúbia robiť doteraz. Alebo napríklad teda interval výmeny oleja v automate, že doživotná náplň. Samozrejme nič není doživotné a nič netrvá večne. Medzi také časté ešte poruchy M57 sú, hovorím, nejaké proste úniky oleja, väčšinou to bývajú okolo hadíc na turbo, že proste len nejaké tesnenie je zlé, ale bývajú to väčšinou, v drvivej väčšine prípadov to bývajú malé lacné položky, ktoré sa dajú rýchlo riešiť. Medzi ďalšie poruchy, čo som si ja osobne všimol na M57, odchádzajú príruby z bloku motora na hlavný prívod chladiacej kvapaliny vlastne do vnútorného okruhu motora. Tam jednoducho to malé tesnenie, buď vymeniť celú prírubu samostatne, ktorá originál diel stojí 20 €, alebo len tú prírubu odmontujete a vymeníte tesnenie. Osobne by som poradil, že je ďaleko lepšia alternatíva vymeniť celú tú prírubu, lebo ušetrí vám to proste aj nervy, aj čas drahocenný a nestojí to také horibilné peniaze, že by ste to proste nemohli vymeniť jednoducho celé naraz. Je to lepšie, máte proste väčší pokoj a nemusíte sa toľko s tým stresovať. Medzi ešte ďalšie také common problems, s ktorými M57 trpia, sú teda spojitosti s tými výrivými klapkami alebo nefunkčnými EGR-kami, že môžu byť zakarbonované tie motory, ale väčšinou, aspoň toto som musel zisťovať, lebo ja osobne nemám s tým skúsenosť, tak väčšinou na to trpeli 335, že teda bola tam nejaká vyššia karbonizácia tých motorov, čo teda je veľmi zaujímavé. A zaujímavá je momentálne dopravná situácia v Trnave, pretože akože netuším absolútne, čo tí ľudia tuto špekulujú teraz, ale nevadí. Nám tu nejaký človek zničil semafor, tak teraz ľudia nevedia, čo majú robiť. Nevadí. Ideme, nebudeme sa pýtať. Toto, priatelia moji, sú také najčastejšie chyby M57. O tej prírube, čo som vám spomínal, to viem z môjho osobného hľadiska, z mojej skúsenosti, pretože nebola ani jedna M57, ktorú som vlastnil, na ktorej by som to nemenil. Menil som to na 91, menil som to tu, menil som to na 39, menil som to na 53. Proste ono to musí pracovať s tým, že teplo, zima, jednoducho to tesenie proste odíde, to treba s tým rátať. Hovorím, není to drahá položka, netrvá to dlho, kým sa to vymení. Termostaty teda bývajú zlé, EGR-ka bývajú zlé, ale hovorím, drvivá väčšina ľudí proste odstaví celý tento systém, aj DPF-ko, všetko sa dá spraviť cez software a hotovo. Mám kamaráda, ktorý na 61 všetky tieto blbosti odstránil. Na emisnej s tým absolútne není problém, pretože aj 60-ky sa vyrábali vo verzii bez DPF filtrov a bez kadejakých chobotín, takže není to niečo, že teraz to spravím a auto mi zdochne, není to pravda. Všetko, keď sa dá takto. Všetko sa dá spraviť, ale musí vám to samozrejme robiť človek, ktorý tomu rozumie. Takže common problem z M57, nejaké proste úniky oleja, väčšinou od hadičiek, od turba, všetko to bývajú väčšinou lacné položky, len netreba sa zlaknúť, ľudia robia to, že sa zlaknú a hneď a neviem čo a bude to drahé. Nebýva to drahé, keď si to všimnete včas. Separátor oleja nikto to nemení, býva s tým problém, potom jednoducho buď môže byť zvýšená spotreba oleja, alebo teda dymivosť. Samozrejme, takisto není to proste nejaká drahá položka, je to všetko vec, ktorá sa dá vyriešiť elegantne, rýchlo a za dobré peniaze, že vás to proste nezrujnuje. Bývajú, hovorím, nejaké vzduchové hadice zlé, potlakové, že proste ona praskne, alebo niečo, takisto všetko veci, ktoré sa dajú opraviť aj rýchlo, pretože tých aut na rozpredaj je strašne veľa, takže tam sa toho netreba obávať, že by ste tie diely nezohnali a väčšina tých dielov, aj keď kupujete nových, nebýva to až také drahé, že by ste teraz, ja neviem, mesiac boli bez auta. Všetko, hovorím, sa dá vyriešiť elegantne. Bývajú problémy aj s turbami. Nebudem vám presnú cenu na repas turba hovoriť, pretože každé to auto to má inak, ale v priemere dáte za repas turba 300 € s tým, že sú firmy, ktoré vám to spravia naozaj veľmi dobre a nemusíte sa báť. Sú ľudia, ktorí repasom neveria. Ja mám osobne dobrú skúsenosť s jednou firmou v Piešťanoch, kde repasujú turba. Ich stránku vám dám do popisu videa. Tam jednoducho
ochota, aj prívetivosť, všetko proste dohodnete sa, všetko tak, jak potrebujete a nemusíte sa vôbec ničoho obávať, že ja neviem teraz, že čo by sa stalo. S nimi máme dobré skúsenosti, dávali sa tam, nejedno turbo sme tam dávali repasovať nielen na bavoráky, aj na iné auta a maximálna spokojnosť. Takže toto sú také, priatelia, najčastejšie problémy týchto motorov. Nemusíte sa toho obávať, nebýva to taký problém, že teraz by vám fakt auto niekde skapalo, ale treba tomu venovať trošku pozornosť, že môže sa to stať. Samozrejme, netreba robiť to, čo robí drvivá väčšina ľudí so všetkými autami. Však proste mne sa ľúbi, že to auto odo mňa nič nepýta, že ho len tankujem, lebo to auto si aj niečo pýta, ale tí ľudia to nechcú riešiť, lebo nebudú dávať do toho peniaze a proste potom to tak vyzerá. Platí staré známe pravidlo, tak jak sa vy o to auto staráte, tak sa ono postará o vás tým štýlom, že teda áno, vráti vám to na tej spoľahlivosti. Samozrejme nesmiem zabudnúť, mnohých viem, že to zaujíma, M57 N2, a už som to spomínal, má stanovený interval na rozvody. Netreba teraz si myslieť to, že je to M57, jak tá prvá pôvodná, ktorá mala najlepšiu dvojitú reťaz, jak staré dízlové Mercedesy, že proti takzvaná blbuvzdorná. Nie. Už M57 N2 má proste stanovený interval na rozvody. Treba tomu venovať pozornosť, pretože žiaľ, táto generácia je nevyspytateľná, pretože niekomu buď začne šúchať, čo máte najlepšiu možnosť, jak zistiť, že už je tá reťaz zlá. Niekomu sa roztrhne, niekomu vydrží XY kilometrov. Samozrejme, najzákladnejšie pravidlo, priatelia moji zlatí, kamarádi a kamarátky, meniť olej každých 10 000 km, 12 maximálne, žiadne veľké intervaly, pretože predsa len tie autá už nie sú najnovšie a už majú čo to odjazdené. Takže ale hovorím, z mojej osobnej skúsenosti netreba sa tých aut báť, tie autá nás prežijú, ešte nás všetkých. Tie autá hlavne nám majú ešte čo ponúknuť, čo sa týka jazdných vlastností, komfortu a samozrejme nestarnúcej elegancie a la Sisa Sklovska. Takže priatelia, toľko z dnešného videa. Ja tu takto nacurigam, idem si ešte nakúpiť. Keby vás čokoľvek zaujímalo, nezabudnite sa nám ohlásiť, napíšte nám do komentáru nejaký váš podnet alebo niečo, čo by vás zaujímalo a my sa na to pozrieme, keď to bude nejaký fajn nápad na video a vedeli by sme to zrealizovať, milé radi sa vám na to pozrieme. Priatelia, ešte raz toľko k tomu. Ďakujem veľmi pekne za váš čas. Vidíme sa na budúce. Majte sa a čaute. Ale pás si daj, lebo